V dnešnom videu sa pozrieme na recenzie používateľov brokera XM. Dozviete sa všetky klady a zápory tohto brokera a budete môcť urobiť informované rozhodnutie o tom, či si chcete otvoriť účet. V popise nájdete špeciálnu ponuku, ktorá vám umožní vyskúšať demo účet bez rizika. A ak vám tento broker nevyhovuje, v popise nájdete aj alternatívu pre začiatočníkov. Poďme k veci. Broker Chooser ohodnotil XM po otestovaní na reálnom účte známkou 4,2. Medzi výhody patrí rýchle a jednoduché otvorenie účtu, bezplatné výbery, nízke poplatky za CFD na indexy a skvelé vzdelávacie materiály. XM je regulovaný okrem iného ASIC za CYSEC, čo zaručuje vysokú úroveň bezpečnosti. Medzi nevýhody patrí obmedzený výber nástrojov, priemerné náklady na obchodovanie s Forexom a CFD akciami a poplatok za neaktivitu. Platformy MetaTrader boli ohodnotené ako funkčné, ale trochu zastarané. XM je najvhodnejší pre obchodníkov, ktorí používajú MT5 a hľadajú jednoduchý začiatok. Investing.com udelil XM veľmi vysoké hodnotenie 4,7,5,0 vo väčšine kategórií. Broker vyniká širokou škálou služieb, nízkou vstupnou hranicou, rôznymi typmi účtov a solídnymi vzdelávacími zdrojmi. XM pôsobí na základe licencií od viacerých regulačných orgánov a zabezpečuje bezpečnosť finančných prostriedkov prostredníctvom oddelenia klientských účtov. Medzi nevýhody patrí absencia ETF a fixných spredov, riziko vysokej páky a poplatky za neaktivitu po 90 dňoch. XM je popisovaný ako broker, ktorý je priateľský k začiatočníkom aj skúseným obchodníkom. Na Trustpilot má XM hodnotenie 3,9/5 s viac ako 2500 recenziami. 46% používateľov udelilo 5-hviezdičkové hodnotenie, ale až 31% udelilo 1 hviezdičku, čo svedčí o zmiešaných skúsenostiach zákazníkov. Pozitívne recenzie chvália rýchle výbery, dobré podmienky na účtoch ultralow, rozsiahle vzdelávanie a jednoduchosť používania. Negatívne komentáre sa týkajú problémov s výberom, blokovaným účtov, technickými chybami platformy a nejasnými bezpečnostnými postupmi. Ak chcete otvoriť demo účet, kliknite na odkaz v popise. Potom stlačte tlačidlo Začať obchodovať a vyplňte registračný formulár. Musíte uviesť krajinu bydliska, e-mailovú adresu a heslo. Príjmite podmienky a potvrďte registráciu kliknutím na modré tlačidlo. Po chvíli budete presmerovaní na riadiaci panel. Podľa nášho názoru je XM jedným z najbezpečnejších a najlepšie regulovaných brokerov na trhu. Najväčšou nevýhodou je platforma MT5, ktorú mnohí považujú za zastaranú a neintuitívnu. Ak nechcete stráviť hodiny učením sa, ako používať obchodnú platformu, vyberte si jednu z alternatív, ktoré odporúčame v popise. A ak už ste z MT5 oboznámení, s ponukou tohto brokera budete spokojní. Ďakujeme za pozretie.